Kúskom lahodnej medovej torty určite nepohrdne žiaden maškrtník. Táto naša je doplnená karamelovým krémom a výbornými lieskovými orieškami. Najprv si pripravíme medové cesto. Do misy robota nasypeme hladkú múku. Pokračujeme práškovým cukrom. Ďalej pridáme maslo. Môžeme pokračovať 2 vajíčkami. Ďalej pridáme asi 6 lyžíc mlieka. Dobre, 3 lyžice tekutého medu, môže byť aj 3,5 až 4. A ešte pridáme sódu bikarbónu. A všetko spolu spracujeme na cesto. Voňavé medové cesto už máme vymiesené. Teraz ho prenesieme na pracovnú dosku. Trošička ho premiesime, vytvoríme si valec a ten rovnomerne rozdelíme na 6 alebo 7 častí podľa veľkosti výslednej torty. Na pracovnú dosku si dáme papier na pečenie. Môžeme si pomôcť ešte jedným papierom, ktorý nám prácu tiež uľahčí. Rozvaľkáme do kruhu. Teraz ako mierku na kruh použijeme dno tortovej formy. Priložíme na cesto, obkrojíme. Pripravené cesto aj s papierom na pečenie presunieme na plech. Takto spracujeme všetky kusy cesta a jednotlivé pláty pečieme pri 190 stupňoch asi 7 až 8 minút. Upečené medové pláty necháme dobre vychladnúť a medzi tým si pripravíme krém zo zmäknutého masla a z karamelového kondenzovaného mlieka. Maslo a karamelové kondenzované mlieko spolu vyšľaháme. Keď sú medové pláty vychladnuté a jednoduchý karamelový krém vymiešaný, môžeme si tortu vyskladať. Natrieme trošku karamelového krému. Podľa chutí môžete tortové pláty ešte pokvapkať rumom alebo nejakou ovocnou šťavou, ale tieto pláty sú príjemne mäkké, nie sú tvrdé, takže keď torta odleží, bude sa dať jednoducho krájať aj bez toho. Potretý plát ešte posypeme lieskovými orieškami a prikryjeme ďalším plátom. A opäť natrieme. Takto vyskladáme celú tortu. Vyskladanú tortu ešte celú obtrieme zvyšným krémom. Najlepšie sa to robí na takomto otočnom tanieri. A na záver ešte pripravenú tortu obsypeme. Na obsypanie pomrvíme posledný medový plát. Mala by byť čo najjemnejšia, aby sme nemali veľké hrúdky na torte. A do posypky ešte pridáme zvyšné lieskové oriešky. Premiešame. A pripravenou posypkou teraz potretú tortu celú obsypeme. Rovnako aj boky torty. Obsypanú tortu odložíme do chladničky najlepšie na 24 hodín, aby sa dobre rozležala. Ďalšie výborné recepty nielen na skvelé torty hľadajte na našom portáli varecha.sk a množstvo vynikajúcich receptov pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.